čas, Veroničko? Klárko. Čo si taká zmorená? Takže som tu mala sesternicu z Michiganu, nie? Z Michaloviec. No to som jej musela celú Bratislavu poukazovať. V čo najkrajšom svetle, nebo však ona ešte chudierka nikde, vecka nikde nebola. Ďalej ako do Michiganu maximálne možno tak na maďarskom trhu, ale to je šícko. No to som chcela, že by potom, keď príde naspäť do východného sveta, že by o to tým západným svetce pekne porozprávala. No jasné, to paráda je. Ja milujem da koho tak previesť tu po Bratislave, však to toľko krásnych miest. No a dze šadzi ešte užala? Šadzi? No, čisto? Hej. No, tak začneme tu. Toto podľa môjho názoru je z takých najväčších monumentov v hlavnom meste. To ti je slovenský rozhlas, znáš. Vidíš, obracená pyramída. Wow. No táto musím otcovi urobiť fotku. Môj otec, on je veľký fanúšik rozhlasu. Hej, toto normálne, keď ide pozor za krúta, tam my doma ani nedýcháme. Veronička, tá zrobíš mi takú fotku, že akože trímem tak na prste. To šat... Tak, znáš. Ja neznám, či sa mi tak podarí. No tak keď nie na prste, no to tak na celej ruke. No to co, na celé ruky? Vyšej. No, dobre. Vyšej. Vyšej. Super. Dobre, ukáž, Veronička. Nie? Keď sa chcem áno, šum, no. Prečo nejme cez filter, nie? Veronika Pále. Co? Však tu dáka moderatorka známa ide. Ktorá? Neznám, da ktorá. No dobre, fotku máme, no to co? Ideme do nákupného centra. Nie, však počúvaj, som ti chcela poukázať všetky špeciálne pamiatky, že som si aj takú aplikáciu výnimočnú stiahla, že sprievodca po Bratislave. Mhm. No. Zíš. Vítajte v aplikácii, vítajte v Blave. Ak chcete používať aplikáciu, budete potrebovať mesto a poznanie. Teraz aplikácia zmeria vašu polohu. Plinky, plinky, moje chick sú pretty, pretty. Robia tence na môj pipi, Aquafini všade cíti. Prosím, nasledujte aplikáciu. No? To co? Ideme? Tá poďme, ale poďme potom aj do nákupného centra, slúb mi. Sľubujem. Dobre, no. Tak poď. Idem, idem. Práve ste objavili strom, pod ktorým som sa prvýkrát boskával so svojou spolužiačkou Laurou Romulákovou. Bolo to v 8. ročníku. Prosím, ohodnoťte toto miesto. A to co je na tým strome zaujímavé? Ša Blažej sa pod ním boskával. Ša si to predstav, aké to muselo byť nadherné, ak tak Blažej sa držala za ruku s toho dievčaťom, že aké to muselo byť nadherné. Ša kúkaj. Keď som sa Laury Romulákovej spýtal, či so mňou bude chodiť, odmietla. Povedala, že sa neviem boskávať. Odvtedy chodím k tomuto stromu venčiť psa, a niekedy aj seba. Strom nájdete na mape pod značkou Cikám ti na tvoju lásku. Si zrobím fotku? Tak co, že mám pod tým stromom vyšikať, alebo co? Mne Blažej nezaujíma. Však on nebol ani u televizoru, ani nič. Ši normálne, ak sa nemôže zaujímať z Blažej. Zuzo! Náš Blažej ju nezaujímal, hej? Ešte nevycahla pety z domu, až jej nič nepačilo, co nebolo v televízore. Ako ja mám rada svoju rodinu i svoju sesternicu, hej? Ale tá šakona taká takus, jak gadžula je. Jo. Na širáve, dobre, tam šesť násprávať sebe, znakúpiť si kukuricu. I normálne v plavkách na to tým brehu stojí, hej? Ale tu, do tej blavy, aké by ju z Aladinovej lampy vycahli, abo co? Jak dlho tu bola? Tá celý týdzeň. Aj si mu do centra mesta zobrala. Dobrý deň. Dobrý deň. Ša, prestaň, že sa nemusíš každému zdraviť. Dobrý deň, ahoj. Však sa kus pokochaj po okolí, pozri, napríklad tu je Michalská brána. A kde sa zavíra? Ša nezavíra. Jak sa nezavíra? Hlúpe východňarky. Však keď je to brána, tá ša musí zavírať. A to tá ša nezavíra a už buď si chopo. Tu keď pôjdeš po tú bránu, keď zatajíš dých, tá sa ti dá čo splní. No, tá zlatka. Hej. Hej. Robíš, prestaň. Dobre, čo si želala? Že by sme už išli do toho nákupného centra. Boha, však kúkaj, ty napríklad tu je najúžší dom. Jak najúžší? A najúžší. Však ja mám meter, ja ju odmeram. Zúza. Tu mi patrí, maj. Tak, že najúžšia budova. No, 1,30 m. No? No to ja dúmam, že to ten stánok, co máme na Širáve, znáš? Nie. Co gofre predáva? Nie. A toto je neúžší. 1,20 m maximálne, hej. Nie. Veronička. Nepojdeme už do toho nákupného centra, ja už nevytrímem. No. Znáš, aké ťažké ju bolo zaujať dačím iným, čo nesúviselo s nakupovaním. A čo ti podarilo? Tá hej. No. No! Ča, toto sebe musíš pamätať z televizora. Počkaj, daj, aké je mi to povedome. No.
a dokážem toto. Aj tú fontánu raz tu opravím. Všetko tu tak opravím. No, však to fontána pre mňa! Hej, to teraz na Antiku malo premiéru. Si pána a funguje. No tak keby ešte nejaký motorka rýšel okolo, to ja by som sa načisto zašalela. Však to Robo Grigorov! Áno! A doma, že ja sa môžem okúpať? Ale presa, že to určite zakázané. Ja idem, Zuza, ja idem! Opravil! On ju opravil! Poďte von z tej fontány, čo to tam robíte? Ale však to je fontána pre Zuzanu a ja sa volám Zuzana. Ale tu sa nemôžete kúpať, to by tak bolo, keby sa to hocikto kúpal hocikedy. Poďte sem! Poďme spolu lietať. Pozri, ja už letím. Ak sú dvaja šťastní, nechýba im predtým. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.